Posledné zasadnutie mestského zastupiteľstva v tomto roku sa nieslo v znamení schvaľovania rozpočtu na rok 2012 a hľadania kompenzácií výpadku príjmov z podielových daní a daní z príjmov fyzických a právnických osôb. Ten výpadok štátnych príjmov a štátnych daní do mestských rozpočtov je za posledné obdobie obrovský. V porovnaní s minulými rokmi, tak každá samospráva hľadá nejaký spôsob, ako ten výpadok daní nahradiť. Každý človek, teda aj obyvateľ nášho mesta, denne spotrebuje zhruba 20 metrov kubických, teda 15 kg vzduchu. Také isté množstvo vydýchne alebo iným spôsobom vypustí do ovzdušia. V prepočte na počet obyvateľov nášho mesta a rok je to 263 miliónov metrov kubických vzduchu a zároveň 192 000 tón emisí. Tieto úvahy viedli k návrhu zavedenia novej dane. V našom meste bolo prijaté nariadenie, ktoré ustanovuje novú zákonnú daňovú povinnosť, a to je daň za vdychovaný a vydychovaný vzduch. Návrh novej dane rozdelil poslancov do dvoch táborov. Tábor navrhovateľov priniesol svoje argumenty. Za vodu platíme aj za pitnú vodu, aj dokonca platíme za zrážkovú vodu, za odvod z pláškovej vody, čiže platíme za vodu, prečo by sme nemohli platiť aj za vzduch. Zavedenie novej dane predpokladá aj istý spôsob tarifikácie a zároveň otvára priestor na obchodovanie s emisnými kvotami. Základom dane bude údaj zo spirometrie, teda kapacita pľúc, a druhým samostatným zdanením bude vlastne produkcia vzduchu a znečisťovanie tohto ovzdušia. Uvediem na príklade aj emisných kvót. Inými slovami, kto podá v zákonnej lehote čestné prehlásenie, že sa bude vyhýbať pokrmom zo strukovín, predovšetkým hrachu a fazuli, môže svoje emisné kvóty voľne obchodovať. Samozrejme, nakladanie s tými kvótami je obchodovateľné, len musím ľudí upozorniť, že zase to podlieha zdaneniu príjmov, lebo pokiaľ niekto predá aj emisné kvóty, tak tento príjem si musí potom následne zdaniť a odviesť daňovému úradu. Nová daň sa nebude vzťahovať na ľudí, ktorí sú trvale napojení na kyslíkový prístroj, a rovnako bude oslobodená ešte jedna vybraná skupina ľudí. Oslobodenie od dane zo vzduchu sa týka tých, ktorí vzduch pre svoj život nepotrebujú, čiže inými slovami nedýchajú. Po doladení niektorých vykonávacích vyhlášok iste bude zavedenie novej dane príkladom aj pre ostatné samosprávy na Slovensku a po zavedení v celej Európe definitívnym zažehnaním hospodárskej krízy.